To bol týždeň. A aký bol týždeň v popkultúre, sa dozviete z dnešného Geek Week recapu, v ktorom sa bližšie mrkneme na udalosti z predchádzajúceho týždňa. Lego nás pozýva na návrat do Stredozeme. Videom s nevyžehleným obrusom zo závodnej jedálne a videom s tým menej drahým hercom z ikonickej trilógie Pána prsteňov. Vo veľkej sláve odhalilo obrovský, gigantický... Tak počkaj. Takýto maličký 50. Ja viem, Lego to hrá na autenticitu a preto aj rozmery museli byť tak povediac hobitie. Ale čo tá cena? 276 eur a za čo? Za hrbu kociek zelenej farby a figurky s odrezanými nohami? Lego nám chcelo napraviť chuť a tak oznámilo novinku. Nákup licencie na Pokémon stavebnice, ktoré začnú vychádzať od roku 2026. Licenciu prevzalo od jeho hlavného konkurenta firmy Mattel a jeho série stavebnicových kociek Megablox, či po novom známe ako Megaconstrux. Pokémoni tak po rokoch dostanú aj dôstojnejšiu verziu stavebníc než doteraz. A ja len dúfam, že nebudú pohyblivé, pretože... no veď... jednoducho určité percento ľudí ich zrejme nemalo iba na výstavke. Ak ste spomínaný pojem Megaconstrux alebo Megablox nikdy nepočuli, nemusíte mu venovať pozornosť ani naďalej. Táto divízia spoločnosti Mattel totiž čoskoro zrejme zanikne, alebo sa bude venovať len detským stavebniciam ako je Lego Duplo. Mattel totiž prekvapil oznámením novej značky stavebníc s názvom Brickshop. O čo Mattelu ide a hlavne ako mu to pôjde, sa dozvieme už v máji spolu s príchodom prvých stavebníc. Nintendo a ich Pokémoni to opäť raz dokázali. Motivovať malé aj tie prerastené deti, aby si ráno privstali, postavili sa do radu a svoje vreckové od rodičov investovali do nového setu kartičiek. V piatok totiž vyšiel nový set herných a zberateľských kariet Pokémon s názvom Journey Together. Ide o set trénerov a ich Pokémonov, ktorý sa vracia po takmer 25 rokoch a nadväzuje tak priamo na sety ako je Gym Heroes alebo Gym Challenge. Ja som o svoju 20 prišiel a našiel som veľké nič. A za čo ste vyhodili prachy minulý týždeň vy? Keď sme už pri kartách. Značka nielen športových zberateľských kariet Topps vydala prvú zberateľskú kartu Lewisa Hamiltona od jeho prestupu do Ferrari. A vyzerá takto. Akože... Lewisa si pamätáme takto. Toľko pekných možností a oni vyberú fotku, ako sa nevie zmestiť do auta. Noni? Veď takto vyzerám ja, keď to na mňa príde v lese na hubách a jediná moja záchrana je konár stromu. Kartu ste si mohli objednať v predpredaji za $8, ak ste chceli len jednu, alebo za 5, ak ste chceli 20 kusový bulk. A hadajte, čo spravili, keď skončil predpredaj. Uverejnili ďalšiu prvú kartu. Ale teraz vážne, naozaj uverejnili jeho druhú prvú kartu, tentokrát ale z jeho šprintového víťazstva v Číne. Na Netflixe vyšiel nový film s hviezdnym obsadením a ja som si ho pozrel, aby ste vy už nemuseli. Teda pokiaľ máte viac ako 12 rokov. Hviezda seriálu Stranger Things sa spojila s hviezdou strážcov galaxie v Parochni. Katastrofálne ostrihaný Chris Pratt a nešťastne odfarbená Millie Bobby Brown idú zachraňovať roboty v 200 miliónovom filme z dielne Netflixu. Dôkaz toho, že milióny na kultúru zrejme nerozkrada len naša vláda. Film má na ČSFD 52%, ja dávam 49% a vy si radšej pozrite niečo iné. Napríklad aj Mikeyho Geek Week recap už o týždeň a nezabudnite dať odber, aby som sa vám nestratil. No a píte zodpovedne.